Ja sa musím policajtov zastať vážne teraz pod takou, neviem, zážitkom, treba pod vplyvom zážitku posledného môjho. Musím to rýchlo, bola som v takej inštitúcii, nebolo miesto na parkovanie na vyhradenom parkovisku, zastala som v bočnej uličke medzi ďalšie autá, žltá čiara bola na druhej strane, tak som si myslela, že všetko v poriadku. Vrátila som sa, vybavila som si, prišla som, žiadne iné auto, iba moje a papuča. A tak som zavolala na príslušné číslo, čo tam bolo. Mestská polícia prišli okamžite, boli veľmi slušní a milí. Povedali, že ich to mrzí, ale že pár centimetrov na tom chodníku som prekročila, ale že teda nebude veľká tá pokuta. Tak mi nedalo, tak som si tak trošku ešte pichla, hovorím, a takto si chodíte zarávať, chlapci, že? Takto, keď tu stoja, viete, že každý... Nie, to my musíme prísť, tu odtiaľ to volá stále istá občianka, nahlasuje a keď ona zavolá, my musíme tam ísť. Takže som sa im ospravedlnila, odišli, už som aj ja chcela odísť, ale istá občianka zaklepala na to sklo, na to okno, až som sa prelakla už len, keď som ju videla, lebo už tá zlosť v tej tvári, tak som dala dolu to okienko a ona bez pozdravu, cvakali ste? A ja hovorím, áno. Koľko? Ja hovorím, 20 eur. A ona, to si s nimi vybavím. Zlatí policajti oproti tejto ježiba. Tak sa môžem pozdravujem pridať. Srdečne. Môžem? Jasne.